Ahojte, ja som Martin Malačina, mám 15 rokov, pochádzam z Bratislavy a na túto školu som sa prihlásil preto, lebo moja rodina k tomu viedla už od mladého veku a tak nejak sa mi to zapáčilo tým časom a hlavne tým, že vlastne bez tejto práce by sme pravdepodobne stále žili tým, že by sme v lese hľadali čučoriedky a zabíjali jelene, aby sme mali jedlo.